A veľa sme diskutovali, aj sme si pozreli celé mesto, aj na bicykloch sme sa prešli, aby sme chápali ten kontext, aj o histórii sme sa niečo dozvedeli. A mali sme pocit, že možno majú ľudia pocit, že my ako architekti sem prídeme reagovať na tie veci, čo tu je, že vodu alebo tie funkcie, ktoré sa používajú. Ale po takom tom sledovaní, že ako to celé funguje, sme mali pocit, že tie veci už tu fungujú a tí ľudia to používajú a že chceme im ponúknuť niečo, čo tu ešte nebolo zadefinované. A tak vznikol akože náš návrh, teraz, ktorý sme nazvali UVO. Skrátka vám poviem niečo o tom názve, lebo tam sme okolo toho tiež dosť veľa diskutovali. UVO s dvojitým V, to je skrátka vlastne anglická, ktorá po anglicky je, že Unidentified Wooden Object, ktoré je, že neidentifikovateľný drevený objekt, ale nie je to neidentifikovateľné, lebo sami by sme nevedeli, že čo to je, lebo je, pre nás to bolo veľmi zadefinované. Ale je to o tom zadefinované, že to nereaguje na nejakú konkrétnu funkciu, ktorá možno Lido ponúka, ale chceli sme ponúknuť nejaký iný pohľad na to, že ako to z takého, možno také viac takého nezadefinoviteľného, ako keby, že čo tam cítime v tomto priestore. Veľmi sa nám páčil tento lesík a sme to tak aj nazvali, že to je nejaký magický les. A ten objekt ako keby má slúžiť na rôzne funkcie. Vychádzalo to najprv z toho, že chceme orientovať pohľady ľudí vlastne nahor, že keď si lahnú do niečoho, aby si mohli užívať ten pohľad, že či už v noci, alebo potom cez deň na stromy a potom svetlohru, čo sa tam odohráva. Tak? A potom z toho vzniklo také ako keby niečo také spoločenské, že tam môže prísť niekoľko ľudí a spoločne si to užívať. Môže tam ležať, môže tam sedieť. Môže sa tam všeličo udiať a preto ako keby nechceme to zadefinovať, čiže je to neidentifikovateľné kvôli tomu, že to chceme ponúknuť niekoľko možností. Ja chcem, aby ľudia to zadefinovali, že čo pre nich ten